Pozor, start. Ale bek si mal pomalší ako Makela. Čo chcem vidieť, hej? Aha. Tých z repov. Dobre, pripraviť sa, pozor, start. Poď. Makaj. Brate, 15, stočí. 2, 1, start. Poďara, makaj. Poď, záber. Pome. To je. To je ono, poď. On tie prvé si nepotráfal. Som tu tvojim autom. Áno, pripraviť sa. Veliteľ, ideš inšpiráciu. Pozor, poď. Zaber! Poď. Halaj! Dobre dá strelu. 15 skokov. 14, 56. Pozor, poď, makaj. Makaj, záber, poď. Dobre ideš, poď. Poď Dole, poď. Dobre. Prekonal, že? Išiel strašne rýchlo dole. 14, 49. Počkaj, ešte dám, počkaj, ja sa hecnem. Bude tvrdý. Poď, makaj. Poď, to je ono. Záber. Dávaj. Pome. Máš lepší čas, jak Máťo. Pome. To je ono. Strelbu. 14, 74. Ale strašne si chcel len tú strelbu, si potom dodrbal. Dobre, pripraviť sa, pozor, poď. Makaj. Poď, Martin, zaber! Poď, skáč, leď! Už ako síkorka, ako holub! Ale si tak lepšie. Ešte? Ide čas. Pripraviť sa, pozor, poď. Tak, poď, zaber, Martin, poď! Poď, zaber! Poď! Daj pozor! Bum. Kata 1-0-4. Dobrý čas máš 14-38. 21-0. Jaro! Pripraviť sa, pozor, poď. Poď, makaj. Keby si ho videli, aký bol náš... Poď. Tak ho to ťahala dopredu. Poď, to je ono. Poď, pozor. Je tvrdý. Maťo je tvrdý. Nepriateľ, 16-89. Pripraviť sa! Vyskúšať ju môžeme. Pozor! Start! Poď. Makaj. Dobre. Záber. Pome dole. Pome!